Tak, ahojte ľudkovia, to som zase ja, Emma Ranostaj. Minule sa objavilo na internete také video, že Emma Ranostaj najlepšie zabáva v Strednej Európe na stránke meme Facebook Mixi. A preto by som sa chcel ešte raz poďakovať administratorovi, že si to myslí. A na druhej strane zase musím povedať, že aj teda musím ešte poďakovať aj všetkým divákom, ktorí ma podporovali a ktorí mi hovorili, že som vtipný a že ich zabávam. No na druhej strane musím povedať, že sa tam vysvetlili nejaké komentáre, ako že som postihnutý a nemám rád, keď mi hovorí niekto, že som postihnutý, pretože ma to raní v srdci a nemám to rád jednoducho. No a preto som sa rozhodol, že aby sa to páčilo, toto video úplne všetkým, že tak nebudem teraz moc hovoriť vtipy, ale budem sa skôr venovať niekomu, kto si to naozaj zaslúži a kto to potrebuje. Pretože hovorím o takej básničke, ktorá je v angličtine a na druhej strane zase ráta sa tam, takže sa vyučuje aj matematika. No a po tretie ukážem, ako robia určité zvieratka. No a preto je toto dôležité pre detičky, pretože si myslím, že detičky sú veľmi dôležitou súčasťou nášho života, pretože je to naša budúcnosť a čím rýchlejšie si ich vychovávame, tak tým lepšie. No a keď to hovorím, túto básničku môjmu bratčekovi Maxikovi, tak sa veľmi usmeje a je šťastný, že mi povie vždycky, že Emil, ďakujem. A vždycky sa na tom smeje, lebo je taká smiešná tá básnička. Tak vás teraz poprosím, aby ste ich zavolali, dobre? Tých vašich napríklad súrodencov alebo detičky. No. Dúfam, že už sedia tam, kde vy. Tak, milé detičky, ahojte, volám sa Emil Ranostaj a mám pre vás pripravenú jednu vec. Dúfam, že sa to odo mňa naučíte. One, two, three. Včielka to je bee. Bzz, bzz. Four, five, six. Prasiatka sú pigs. Krik, krik. Seven, eight, nine. Môj sa povie mine. Desať to je ten. Sliepočka je hen. Kotkodák, kotkodák. Tak teraz by sme si ju mohli zopakovať. One, two, three. Včielka to je bee. Z. Four, five, six. Prasiatka sú pigs. Krik. Krik. Seven, eight, nine. Môj sa povie mine. Desať to je ten. Sliepočka je hen. Kotkodank, kotkodank. Tak na takýchto zvučkách sa Maxik smeje, že sú také smiešne, no. A už keď sme pri tých smiešných veciach, tak nemôžem si odpustiť jeden vtip, ktorý som vymyslel. Dúfam, že sa vám bude páčiť aj tento, no. Tak poznáte Breda, Pita a Angelinu Jolie. No tak, o nich som vymyslel, že Brad Pitt a Angelina Jolie idú mať takú erotickú chvíľu a už sa začínajú vyzliekať, no a za chvíľu príde k ním dieťatko ich a pýta sa, že Mami, čo to robíš? Angelina sa pozrie na Breda, že
Треба мне какать, а уйдет. Уйдем мы со злаком того дитятка, ну, так про это. Так, то было так и на мой стихи до ранейший. Ну, сам щасний, що вас можемо так то розсміювати, що смієте на моїх тіпорах, що може вимішля стало нове, а нове. Ну, а якби ви хотіли, ще я би сам вимісляв ніякий, наприклад, то ви можете написати на мою странку, що Енурано стає, а будем вам там отписывать на някакие вещи, тогда ак мать на какие отталочки, самозрейме. Ну а прето то робим, лобо, ако сам поведал, роби ми радост, роби с иным людям до живота, тиеж радост, а сам рад, кейд зробим иных людей счастливыми, а ако поведал, тен Ujo, с такими очами, он чул уж давно. Так он говорил, что кить кунами добро, так со нам то брати. Так, думаю, что это то сами брати, потому что смысл, что си то заслужим, а же сами то виплати в животе. Так, желаем си светлый мир. Ауте.